Čaute ľudia, sme tu po nečakanej dobe, som tu zase na kanáli, lebo teraz som bol furt chorý, takéto veci a už ma to akože nebavilo a tak dneska sme tu. Tak my tu teraz budeme hľadať nejaké makers, čo sú fixy. Tu vidím jednu. Počkaj. Je water maker. To je pekná. Tam je nejaká, aj tu je. Schválne, keď budeme na konci tohto videa, takže koľko nám zbierame. Zatiaľ už mám 7, lebo už akože predtým som to hral. Idem semka vyplavať. A tak, dobre. A tu je nejaký snežný bajom. Snowman maker. Pekná. No, tu je asi nejaké schody sú tu. Čo keď pôjdem do toho ohňa? Nič. Tu je nejaká tma. Ale nie tu nič, iba toto je nejaká vec. Aha, počkaj. Ako snowshowo. Idem hore, prvé poschodie tuto. A tu je nejaké tlačítko, ktoré neviem čo robí. Nejaký kód. Aha. Ale zoberiem si tú fixu. Tu je nejaká miestnosť. Tu je nejaká magenta. Som tu rozbil sklo. A čo tu? No a tu si tu odkopávame nejaké snežné gule. A neviem, čo tu potom získame. Tu je nejaká snežná. Aha, tu sa zhromažďujú. Kedy to už prestane? By som to rád. Zase tu je. Neviem prečo. Furt dokola, už ma to nebaví. Tu je. Tu máme nejaký limit, že koľko. Akože. A čo tu je? Aha, teraz ideme dole. A čo tu? A tu, kde sme? Aha. Wow. Tu som získal nejakú snowshow marker. Pekná. Tu niečo ešte není. Kebyže idem na ten strom, tak sa mi tam nedá ísť. Nevadí. Idem teraz do tej továrne šedej. A zaujímalo by ma tam, že kam som sa to prepadol. Xenwood. Aha. Tak o tom by som vôbec nevedel, kebyže sa neprepadnem. Tu niečo hovorí. Kebyže dám I had you. Skúsim dať teraz, že what are you doing here? To už píše. Aha.
Tento Bacon asi není figurnína, ale nejaký hráč. Pohýbe sa. Idem sa na to, že they will decide your fate. Neviem, čo to znamená. Nejsom dobrý v angličtine, ale tu vidím, tam som videl nejakú páskot. To čo je? Neviem. Ale tam vidím nejakú ďalšiu fixu. Jak ju mám dať dole? S ňou sa nedá hýbať. Naraz sa to nevadí. Tuto je nejaká energia. This breaker is only, neviem tiež, čo to znamená. Nevadí, lebo ja to zistím normálne. Asi nejaká mincová. Aha, golden. Aha. Tu už asi nič nebude, že? Ne. Tu je nejaký asi zase parkour. Tu sem asi mám ísť. Idem sa. Kto idem? Ale ako to mám dať? Je to čo? Neviem. Tu je maker. Plus asi nejaká rozdvojená. From disk. Že tu niečo nájdeme. Industrial. Storage closet. Tak dám B1. Wow. Tu je tá makera nejaká. To čo sa stalo? Ale mám ju. Vending machine maker. To je pekná, ale... A tuto? No, myslel som si, že niečo také bude. Biela farbička. Teda... Pixka. Aha, to sme zase tu. A predtým sme sa sem ako dostali tam. A takto. A tu je ešte nejaká aha. Wow. Tu som asi na Marze. Toto pekne spravili. Nejaký drahokam. Ale nič sa s ním nedá robiť. Gula. To býva jak na ihrisku takom, že tam sa dá vyliesť na tú gulu. Tu je nejaký pressure plate. Nič sa nestalo. Tiež takéto... Alebo čo to je? To není asi pressure plate. Tu nič není. Myslel som si, že tu niečo bude niekde. Ale asi ne. Ale inak by to tu nebolo. Musí to tu niekde byť nejaká fixka. Tu je niečo. 3 otázníky. To je môj tieň. Áno. To ukazuje asi na ten ostrov. Kde to ukazuje? Neviem, idem ďalej. Potom to keď tak zistím. A B7. Na čo nám to je? Neviem. Sú zase tie divné pressure platey. Aspoň to tak vyzerá. R5. Neviem. Tu sú nejaké schody. A čo to tu je?
Water. Aha. To je čo? Start. Ja neviem. Čo tu mám robiť? Ja neviem, ja to preč, ale dúfam, že sa mi to vypne. Keď ne, tak neviem, čo mám potom spraviť. Pôjdem semka do exit. Stále co tu mám? Neviem. Viem, čo mám robiť teraz. Ale nič tu nemôžem ani stlačať tam. Na tej tabulke, keby. Na čo to je? Tu je nejaká tabulka, že kam mám niečo postlačať. A to ja rovno neviem. Dobre, tu už nebudem pre istotu nič robiť. Tá voda. Takže tu asi nič už nenájdem. Šachta, do ktorej sa nedá dostať. Tam je asi trezor. Je možno, že nejaká trezorová fix. Alebo tam... Aha, to nie je trezor. Čo to je? Alebo... Starker? Aha, asi taká nejaká hviezdna. High temperature area. Neviem, čo to znamená. To pôjdem už von z tohto a pôjdem tam sa pozrieť. Semka. Tam niečo je. Podľa mňa. Aha, to je zase toto. Aha. Dám si shift lock. Alebo nedám. Idem takto. Takto pôjdem. No a... Asi nič. Asi idem preč z tohto sveta. Alebo z tejto miestnosti, tak sa dá povedať. Tu sú tie trúbky. V tých trúbkach ani pod trúbkami sú žiadne fixky. Škoda to tam mohli dať. Tu sú kopčeky takéto. Aj tam sú nejaké ostrovy. Oni sa hýbu. Do semka vyskačem. Y sa rovná 2. Neviem. A pôjdem sem. Okolo toho tiež nič není. Srunda, nechápem. A tam je nejaká raketa. A to sú nejaké kolejnice. Power breaker. Nejakú silu to má zničiť. Keď to spustím a pôjdem sem. To kde som? A z toho zeleného sa nemôžem dotknúť. Skúsim sa. Aha, môžem. To sú nejaké šachty. Aha, a tu je aha. Mám tak nič. Kde to bolo? Aha, tu. Dobre. Skúsim tam ísť. Čo tu bude? Skúsim semka vyliesť. Aha, nejde. Aha, to nejsú ani.
som to naozaj zbytočne išiel furt. Ach. Aspoň stadiaľ to von. No, nevadí. Tu nič už není. Pôjdem ešte do tej rakety. Aha, tam som bol vlastne. Aha. Ešte tu je... Aha, tu je stále ten storage closet. Tu sa nič nedá otvoriť. A tu je ešte niečo. Manager's office. Fix cap permanent. Tu je nejaký kľúč. Beriem si ho. No, keď pôjdem... Aha, tu je to običko. Tak to pôjdem... A... vadí ma to, ale... No, na to si musím dať vlog. Ale ne, to nejde. To si myslel, že to bude ľahké. Dobre. No a našiel som tu nejakú lava jump marker. Jež bola pekná. Takto. Dobre. Vypnem si shift lock. Tu som nebol. Čo to je? Mám vyskákať? Čo to mám urobiť? Evil developer clones. Neviem. A tu je fixka. Boxová fixka. Tak ja idem asi stadiaľ to preč. Skadiaľ sa ide preč. Pôjdem sa niekam. A iba tam. No tak som sa sem teleportnul. Môžem ísť do tohto domčeku. Tu je... Aha, tu som už predtým našiel. Čo to tu je? Nechápem tomuto. I nastrpenie už není dobré. Tak tuto už asi nič nenájdem. Tuto na posteli. No, že by niečo bolo. Nevadí. Preč. Tam je nejaké običko. Z komínu. Jak sa mám dostať do toho komínu? Takto. Ale čo? Vlastne to už som bol. Chápo? Ale jak sa tam mám potom dostať? Aha! Takto. Není to moc dobre viditeľné. Ne. Ťažké celkom. Brickmaker? Kde bola? Aha, tuto. Skúsim tuto vyskakať. Dobre, takto. Ne. Takto. Ne. Už tu padám. Ako padavka. Semka. Dobre. A teraz som na oblakoch. Som našiel Cloudmaker. To je cute. Aha.
Normálne, že na oblaku a na oblakoch. Tam je ten Mars, na čom sme boli. Tu už asi nič nebude. No, ne. Ale tam je niečo. Jak sa tam mám akože dostať? Ne, som úplne vpadol. A tu nejaký B-maker, Neviem zase skúsiť z toho komína, či sa mi to podarí. Kto? No. Takto. Dobre. Teraz sme tu. A jak sa tam mám akože dostať? Tomu nechápem. Čo pod tým? Tu nie, pod tým niečo. Čo je? Dobre. A to už tuto začína. Ne, ja som si to nevšimol. Nevadí. Idem takto ďalej semka. Je to v vode? Asi nič. By som musel nejak vyšplhať ten kopec. Nevadí, tak idem ešte raz skúsiť. Keď to nepôjde, tak ja už neviem. Idem sem. Teraz idem sem. Takto. Dobre. Teraz som tu. OK. Kto? Ne. A teraz sme tu. A kde je toto? Tu. Dobre. Ne, ja som zase padol. To nevadí. A to je nejaký štvorček. To bolo. Tam niečo je napísané. Nevadí. Hlavne to je ten názov. Levandulový. Ešte tu niečo bude? Alebo ne? Nejaký hrad. Nevadí. A to není hra, to je tá vlastná tetovárňa. Zombie Maker. Wow. Musím sa pozrieť ešte sem. Nevadí. Tu ešte sú spavne. Tu už nič není. Tak ja si myslím, že toto video by už malo skončiť. Takže sme na konci videa. Takže papa. A ešte si chcem ukazovať vám, koľko som našiel. 26. A akú najlepšiu sme našli? Je medium. Ešte sa pozriem. Je nejakú hard. Tu snowshowu. A to už asi ne. Nevadí. No, túto showu. Tak, papa, čaute.